Dnešný seminár bude venovaný téme nového európskeho Bauhausu a vystúpia na ňom naše prednášajúce hostky. Jednak je to teda Nora Vránová, predsednička Slovenskej komory architektov, ktorá otvorí tento seminár a nadviaže na ňu potom expertka na danú tému Zuzana Pastyrčák-Duchová. Takže toľko na úvod. Ja by som už rada odozdala slovo teda už avizovanej hostke, je ňou predsednička Slovenskej komory architektov Nora Vránová. My len spustím prezentáciu. Páči. Dobrý deň, ja vás všetkých vítam na tomto webinári, ktorý sa týka nového európskeho Bauhausu. Slovenská komora architektov sa téme nového európskeho Bauhausu venuje v podstate od jeho vzniku a naša strešná organizácia Európska rada architektov je v podstate jedným z prvých partnerov nového európskeho Bauhausu, takže tam je to spojenie. Ja verím, že tí, čo ste sa prihlásili na tento webinár, už máte istú vedomosť o tom, aké sú princípy nového európskeho Bauhausu a čoho sa vlastne týka. Ale napriek tomu urobím pre istotu takú veľmi kratučké zhrnutie pre prípadných nováčikov v tomto odbore. Nový európsky Bauhaus je tvorivé interdisciplinárne hnutie, ktoré na svojho predchodcu, ten pôvodný Bauhaus, nadväzuje vlastne v tom, že je to spojenie vedy a kultúry, je to spojenie viacerých disciplín umenia, ktoré majú nastoliť nejaký nový pohľad na hmotnú kultúru a na prostredie okolo nás. Opiera sa o tri hlavné piliere, a to je udržateľnosť, krása a inklúzia. A v tom grafe dole, v tej grafike, si môžete možno pozrieť, čo nový európsky Bauhaus rozumie pod pojmom udržateľnosť, čo pod pojmom krása a čo pod pojmom spolu alebo inkluzívne. Je to hnutie, ktoré reaguje na Európsku zelenú dohodu a malo by vlastne princípy Európskej zelenej dohody priniesť do každodenného života, tak aby to nebola len nejaká byrokratická záležitosť, ale aby sa vlastne tieto princípy týkali nášho každodenného života. Ten hlavný koncept nového európskeho Bauhausu sformuloval už v roku 2021 tzv. High Level Round Table Ursula von der Leyen, ktorý definoval vlastne, ako vnímať udržateľnosť, krásu a inklúziu v súčasnom svete. Celý tento materiál si môžete pozrieť na linku, ktorý je na obrazovke. A z tých jednotlivých bodov ja by som vypichla len to, že svet zdieľa spoločné environmentálne výzvy a je potrebné ich riešiť spoločne. Dôležitou stratégiou tohto riešenia je aj dizajn a kultúra, a teda aj architektúra. Urbánne a prírodné prostredie nesmú byť posudzované oddelenie, ale ako súčasť jedného ekosystému. Vzdelávanie je kľúčom k sociálnej a environmentálnej udržateľnosti. A samozrejme, ako som už spomínala, veľmi dôležitá je práve tá interdisciplinarita, multiodborovosť, transgeneračná výmena poznatkov a tak ďalej. Čo sa týka inkluzívnosti, nie je to len inklúzia, akú si možno predstavujeme na prvé počutie, ale je to napríklad aj, oni vymysleli taký pojem viac ako ľudská perspektíva, čiže ľudia nie sú jedinými obyvateľmi tejto planéty a potrebujeme brať ohľad aj na všetky ostatné živé organizmy. Tie prejavy kultúrnej diverzity je potrebné posilňovať práve s dôrazom na spoločné presahy. A táto transformácia, zelená, ale aj iná, musí byť zároveň cenovo dostupná, tak aby bola dosiahnuteľná pre každého z nás. Veľmi zaujímavý prvok je, že nový európsky Bauhaus spája využitie špičkových technológií s tradičnými postupmi, ktoré sa navzájom môžu doplňať a vytvárať úplne novú kvalitu. No a čo je dôležité, že je to hnutie, ktoré je tzv. Grassroots movement, čiže hnutie z dola, a
jeho najväčšími ťahuňmi sú práve lokálne komunity. Čo sa týka estetiku alebo krásu, nový európsky Bauhaus nevníma ako nejakú nemennú kvalitu. Skôr je to kvalita, ktorá predstavuje vzťah k prostrediu. Ak považujeme niečo za krásne, máme skôr tendenciu tomu venovať pozornosť, starať sa o to, udržovať to. Čiže je to v podstate v rôznych bodoch povedané to isté, že krása je nástrojom na budovanie vzťahu k prostrediu. High Level Roundtable navrhol aj niektoré konkrétne opatrenia, ako dospieť k týmto cieľom. Ja z nich vyberiem len veľmi, veľmi stručne, ono ich je v skutočnosti v tom originálnom materiáli podstatne viac, ale len pre predstavu. Mal by to byť holistický prístup k dizajnu, dizajn ako prostriedok pre priestorovú a sociálnu spravodlivosť. Toto je podľa mňa veľmi dôležité. Posun od ekonómie rastu k ekonómii spolupatričnosti. Ďalej dôraz na inovácia a vzdelávanie, ako už bolo povedané, kombinácia špičkových technológií s tradičným poznaním a integrovanie tých bottom-up inovácií s top-down politikami. A o tých top-down politikách nám v ďalšej prezentácii práve povie niečo viac Zuzana. Nový európsky Bauhaus každoročne vypisuje ceny nového európskeho Bauhausu, ktoré slúžia práve na prezentáciu tých najlepších príkladov projektov alebo realizácií nielen z oblasti architektúry, ale celkového spoločenského spektra, ktoré prezentujú hodnoty nového európskeho Bauhausu. Opäť je tu na obrazovke link, kde sa dá na túto tému dozvedieť viac. Sú tam príklady aj z minulých ročníkov, aj s určitými popismi, hodnoteniami. Čiže je to možno najlepšie naučenie sa na príkladoch, čo znamená nový európsky Bauhaus v praxi. No a toto je možno trošku novšie, aj pre tých, ktorí už sú familiárni s hodnotami nového európskeho Bauhausu. Máme nový slovenský kontaktný bod pre nový európsky Bauhaus, presťahoval sa na Úrad pre územné plánovanie a výstavbu. Týmto kontaktnou osobou je pani Jana Ondrej-Mišková, na obrazovke vidíte na ňu aj mailový kontakt. No a čo sa týka toho hnutia z dola, to je založené na tzv. Partneroch nového európskeho Bauhausu. Tých je v súčasnosti už myslím niečo cez 300 a na Slovensku máme týchto 7. Habitat for Humanity, Kreatívny inštitút Trenčín, Ľudia a voda, Slovenské centrum dizajnu, Spolka, Ústav architektúry obytných budov Fakulty architektúry a Manifest 2020, ktorého som členkou a preto sa aj táto prezentácia nesie pod logom Manifestu 2020. Manifest 2020 bol prvým oficiálnym partnerom nového európskeho Bauhausu na Slovensku a na jeho stránke, ktorú vidíte tiež na obrazovke, sa môžete dočítať o všetkých možných aktivitách, vyhláseniach, projektoch, ktoré Manifest na tomto poli za uplynulé 3 roky spravil. No a toto je úplná novinka. Práve na tomto mieste na stránke Manifestu 2020 je prístupná deklarácia nového európskeho Bauhausu, ku ktorej sa zaviazali na spoločnej konferencii v apríli tohto roku slovenskí partneri nového európskeho Bauhausu. A je to deklarácia, ktorá vyzýva hlavných stakeholderov, čiže vládu Slovenskej republiky, vyhlasovateľov urbanistických, architektonických a dizajnerských súťaží, verejnoprávne a súkromné médiá, vzdelávacie a výskumno-vývojové inštitúcie, samosprávy, regióny, mestá a obce, verejné organizácie, ako aj zástupcov občianskej spoločnosti, privátny sektor, jednotlivcov, investorov a klientov, aby vo svojej práci nasledovali princípy iniciatívy Nový európsky Bauhaus. Plné znenie tejto deklarácie opäť môžete nájsť na linku nižšie a budeme veľmi radi, ak vás jej princípy oslovia, ak sa stanete signatármi tejto deklarácie, buď ako fyzické osoby alebo ako predstavitelia organizácií. Za mňa je to všetko na úvod. Budem k dispozícii na odpovedanie otázok po skončení ďalšej prezentácie, takže ak by vás zaujímali nejaké ďalšie témy z oblasti nového európskeho Bauhausu a náhodou by sme sa k nim nedostali v priebehu prezentácie, tak nech sa páči, pýtajte sa cez Q&A. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne, Nora Vránová. My len prepneme teda prezentáciu a plynulo nadviažeme. Takže poposúvame.
Takže ja už privítam medzi nami avizovanú hostku Zuzanu Pastýrčák, duchovú kurátorku, publicistku, okrem iného aj teda projektovú manažérku v rámci Creative Europe Desk. Takže na slovo zlatý človek, takže nech sa páči. Tvoj prísť. Ahoj, dobrý deň. Takže mňa možno poznáte niektorí z časopisu Arch a momentálne z časopisu Koncept. Čo chcem povedať na úvod, že preto sme sa aj dohodli na tomto stretnutí, na tomto seminári, že aktuálne pripravujeme časopis Koncept, ktorý sa bude zaoberať explicitne témou nového európskeho Bauhausu, ktorého spolukurátorkou bude Mária Beňačková-Ryšková, ktorá je vlastne jedna z významných ďalších slovenských expertiek na túto tému. Bola aj pri vzniku a je práve členkou toho spomínaného okrúhleho stola Ursuly von der Leyen. Tam teda to členstvo nie je zamerané na jednotlivé štáty, ale je to riešené profesne, čiže a nie sú tam dokonca len ľudia z členských krajín Európskej únie, ale sú tam ľudia z celého sveta, pretože táto téma sa týka nás všetkých. Ja som si teda ako taký obrázok zvolila túto detskú kresbu, ktorá je od Jonáša Královiča, ktorý je teda žiakom základnej školy, lebo pre mňa trošku akože je to taká ponáška na tú grafiku, s ktorou vlastne hnutie Nový európsky Bauhaus začal. No a podtitul tejto prezentácie teda znie, aký má tento pojem význam pre prax architektúry, pretože často sa stretávame s tým, že Nový európsky Bauhaus, že to už som niekde počula, ale že to nie je nič pre mňa, alebo neviem o tom nič a nechce sa mi to študovať a je to nejaké strašne komplikované. Tak preto sme si povedali, že aby sme sa nemohli teda vyhovárať, že nás sa to netýka a nič o tom nevieme, takže spravíme aj takéto vzdelávacie podujatie. A čo chcem ešte povedať, že nemáte oficiálnu nálepku Nový európsky Bauhaus ešte neznamená, že robíte veci zle, že treba to chápať ako určitý nejaký nástroj na nejakú dobrú prax. Takže netreba to chápať ako nejakú Bibliu alebo niečo čo je nemenné. No a ďalšia, takže v tomto slajde som vlastne tak nejak zhromaždila v skratke, že o čom sa budem snažiť najbližších tak 30-40 minút hovoriť. A ide to v podstate tak od vrchu, že tie pojmy, ktoré sú úplne na vrchu, sú v podstate pre úplne všetkých, či už architektov, architektky, občanov, občianky, umelcov, umelkyne a tak ďalej. A potom postupne, ako už sa tie možnosti trochu zužujú. Čiže na čo nám je dobrý nový európsky Bauhaus? Je nám dobrý na to, aby sme mali prehľad v európskych politikách. Čiže keď sa s týmto pojmom stretnete, tak je podľa mňa veľmi dôležité a zásadné vedieť, o čo ide, pretože tieto témy tu budú, tieto témy tu sú a tieto témy sa vám ani nám nevyhnú. Takže je to úplne praktické a nutné si ich naštudovať, teda pokiaľ chcete byť v tejto oblasti relevantní. Ďalej sú tu určité finančné mechanizmy, sú tu určité granty, o ktoré sa môžete uchádzať a tam už to musím teda povedať, že nie je to pre každého, ale je to aj pre ľudí z oblasti architektúry, ktorí sa možno venujú tej architektúre v nejakých iných podobách. Ja teda, to som ešte vlastne nespomenula na úvod, že môj background je taký, že som študovala dejiny umenia, čiže tej architektúre sa venujem z toho teoretického hľadiska a venujem sa ešte projektovému manažmentu, venujem sa konkrétne programu Kreatívna Európa na Slovensku. Takže keby ste mali potom nejaké špecifické otázky, takže ja viem odkonzultovať projekty v komunitárnom programe Creative Europe. No,
Čo všetko môžem teda získať? Môžem získať nejaké informácie, to je napríklad newsletter o podujatiach a termínoch, ktorý odporúčam začať odoberať. Nie je to nič nejaké veľmi náročné alebo spamujúce, že chodí tak raz za 2 mesiace a tam sa naozaj dajú načítať tie aktuálne témy, kedy sú výzvy, kedy sú tie ceny a tak ďalej. Potom sú tu tzv. Malé mobilitné granty, ktoré sú vhodné aj pre architektov a architektky. Cez tento program, ktorý sa volá Culture Moves Europe, bol aj náš kolega Martin Zajíček na nejakom študijnom pobyte, kedy bol skúmať modernú architektúru za účelom vzniku knihy. Takže môžu to byť takéto typy aktivít, ktoré by mali byť spojené s určitým výskumom architektúry alebo urbanizmu alebo nejaké takéto praxe. Tá výzva momentálne nie je otvorená, ale tiež treba to sledovať a keď narazíte na takéto spojenie, že Culture Moves Europe, tak viete, že áno, je to aj pre vás. Otvorená bude zrejme niekedy na jeseň. Potom sú tu výskumné alebo umelecké granty, ku ktorým sa dostanem trošku neskôr. Jednak je to Horizont, ktorý je viac pre také vedecké inštitúcie alebo vedecký prístup a Creative Europe alebo Kreatívna Európa, ktoré je vyslovene pre umelecké alebo môžu byť aj nejak ako s presahom do práce s publikom, štúdia, vedy. Tiež mám tam ďalej príklad jedného grantu, na ktorom sa zúčastnila Fakulta architektúry a dizajnu. No a sú tu ceny, do ktorých sa môžete prihlásiť, získať finančnú odmenu. A potom je Nový európsky Bauhaus robí aj festival, na ktorý sa dá ísť, či už ako klasický návštevník, alebo veľmi si pochvalovali teda kolegovia architektky, keď sa zúčastnili na tzv. Trhu alebo fair, kde vlastne dostanete k dispozícii určitý stánok, môžete tam prezentovať svoje nápady, projekty a získavať cenné medzinárodné kontakty, ktoré možno povedú k ďalším nejakým grantom alebo spoluprácam alebo ďalším záležitostiam. No, takže ja si vezmem asi hodinky, lebo teraz mi to tu, aby som videla, koľko je hodín. No, ja len tak skrátke, že Nový európsky Bauhaus je vlastne hnutie, ktoré sa snaží ten princíp ako zhora kombinovať s tým princípom z dola. Čiže nie je to len také, že nejakí politici nám povedia, ako to má byť a už sa o to nestarajú, ale je to unikátne v tom, že naozaj tu tí ľudia s výkonnou mocou prizvali k tvorbe tohto nástroja, tejto iniciatívy odborníkov s praxou. A preto to má podľa mňa zatiaľ taký ako celkom slušný výtlak a je to naozaj niečo, na čom sa dokážeme zhodnúť a už keď ste pri tomto hnutí už tie 2 roky, koľko to funguje, či už tretí tuším, tak už je to vidno aj na tej konferencii Nový európsky Bauhaus, že už nemusíte ľuďom vysvetľovať čo a ako, lebo už nejak prirodzene sa tam zbiehajú ľudia z tejto krvnej skupiny. Takže toto som pripravila nejaké slajdy, ktoré budú potom teda k dispozícii, aby sme to mali nejako zaramcované. Existuje istý dokument, ktorý sa volá teda Strategická agenda Európskej únie a táto agenda sa prijíma vždy na 5 rokov a v rámci tejto agendy máme momentálne v platnosti tento bod, čiže budovanie klimaticky neutrálnej, ekologickej, spravodlivej a sociálnej Európy. Ďalej tu máme Parížskú dohodu, to je také opakovanie menšie, aby to tu zaznelo, ktorá sa často spomína v médiách, teda čo to je Parížská dohoda. Je to určitý dlhodobý cieľ krajín, ktoré sa dohodli, že ho budú plniť. Nadobudla účinnosť 4. novembra 2016.
Ratifikovali ju všetky členské štáty EÚ a po Parížskej dohode teda vznikol ten slávny European Green Deal, čiže Európska zelená dohoda, ktorá je vlastne tým rámcom, ktorý sa má dosiahnuť prostredníctvom nového európskeho Bauhausu. A teda čo je taký ten merateľný cieľ, veľmi ambiciózny, je zníženie emisí skleníkových plynov 50% a do roku 2030 a teda nádej, že Európska únia by sa do roku 2050 stala klimaticky neutrálnou. Tak ale to samozrejme sa nedá len napísať na papier, ale treba preto niečo urobiť a toto je teda tá odpoveď, jedna z odpovedí. Samozrejme, že tieto témy sa netýkajú len Európskej únie. Máme teda ďalšie opakovanie tzv. SDGs, čo sú Sustainable Development Goals, ktorých je teda 17. No a nový európsky Bauhaus teda získava, má vlastne prierezovú prioritu v rámci viacerých, či už nejakých finančných nástrojov, grantov alebo nejakých ako politických nástrojov. Toto vlastne už bolo spomenuté. Ja mám teraz tieto údaje vyťahnuté z dokumentu, ktorý sa nazýva New European Bauhaus Progress Report, ktorý bol vydaný v roku 2023, takže odvtedy sa to trošku pomenilo, tých jednotlivých subjektov nám pribudlo, ale odporúčam teda tento materiál, je voľne dostupný, dá sa preštudovať a slúži aj na také hlbšie pochopenie, že čo všetko tam zapadá, čiže to v strede, to je teda ten high level roundtable, potom sú teda partneri, sú národné kontaktné body. Tam len spomeniem, že národný kontaktný bod sa nám teraz na Slovensku presúval. Je to niekedy taká ožehavá téma, pretože tým, že je to nové a prichádza to zhora, tak niekedy v rámci tohto levelu vlád je to problém nejako zadeliť a zároveň je to úplne rôznorodé, že napríklad v Čechách existuje tento kontaktný bod na ministerstve kultúry. Takže my sme tu pol roka v podstate nemali nejaký funkčný kontaktný bod a je to určite škoda, ale dá sa s tým nejako fungovať. A snažíme sa robiť preto všetko. No a toto je teda nejaká časová linka, že kedy začala, čo už vlastne Nora spomínala, kedy sa začalo s touto iniciatívou v roku 2020, teda prišiel prvý impuls, potom počas roku 2021 sa diala tzv. Co-design fáza, v roku 2022 bol prvý festival, v roku 2023 pribudli teda pojmy ako nový európsky Bauhaus Kompas, teda nemýliť si so známym slovenským ateliérom a tak ďalej. No, čo je to teda ten kompas? Nie je to nástroj na hľadanie teda smeru a svetových strán, ale mal by to byť nástroj, ktorým si viete skontrolovať, že keď odpoviete na všetky tie otázky, že či je váš projekt vhodný uchádzať sa o nejaké ďalšie fungovanie v rámci nového európskeho Bauhausu. Čiže nejde len o to, že postavíte nejaký dom, ktorý je úžasne krásny, ale keď zároveň je veľmi nejaký náročný, energetický alebo nejak ako spiatočnícky poriešený a zároveň je veľmi drahý a neprístupný, tak to nie je Bauhaus. Hej, čiže potrebujú platiť všetky tri tieto princípy naraz. Ďalším nástrojom na
na zoznámenie sa s týmito princípmi, alebo aj na vyhľadávanie partnerov, nachádzanie nejakých nápadov je tzv. Dashboard. To je dynamická interaktívna mapa, ktorá slúži na zdieľanie, zviditeľňovanie projektov, finančných nástrojov a tak ďalej. Viete si tam vyhľadať podľa krajiny, podľa nejakej témy. Toto sú tzv. NEB laby, čo sú vlastne konzorcia určitých partnerov, ktorí riešia vlastne tieto témy. No a ešte nám vznikol aj takýto New European Bauhaus Toolbox, ktorý tiež akože je dobre si preštudovať, že aby sme potom napríklad neskončili pri znovu objavovaní Ameriky. Aj na toto je dobre sa inšpirovať, že čo sa deje momentálne vo svete, v Európe, čo už bolo urobené, k čomu sa môžem pridať, lebo keď sa k niečomu pridáme, tak ako bude tá iniciatíva silnejšia. Tento toolbox je zameraný na tzv. Public services. Nemám tu niektoré veci poprekladané, pretože aj tak treba pracovať medzinárodne, hlavne v tej angličtine, takže verím, že to nebude taký problém. Je to teda nástroj, ktorý by mal pomáhať teda tým verejným inštitúciám zabezpečiť svoje projekty podľa týchto hodnôt. Tie hodnoty sú ďalej určito rozpísané. Je tam teda tá beauty, čo my prekladáme ako krása alebo estetická kultúrna hodnota, udržateľnosť, inklúzia. Sú tam ďalej nejaké otázky, ktoré sa dá zodpovedať, či ten projekt je vhodný a tak ďalej. No a čo sa týka cien, tak myslím si, že bude veľmi, veľmi užitočné si prejsť, ako sú na tom slovenské inštitúcie a ktoré slovenské projekty získali ceny, lebo to je veľmi, veľmi zaujímavé aj vedieť. A pri ďalšom zapájaní sa, tak ďalšie kolo prihlášok bude niekedy na jeseň 2024, preto sa oplatí sledovať ten newsletter, lebo tam sa to presne dozviete, kedy je tá výzva. A tých posledných laureátov bolo 20 za rok 2024 a boli vyhlasovaní práve na poslednom New European Bauhaus Festivale, ktorý sa konal teda v apríli v Bruseli. A tie kategórie sú tieto 4, čiže znovu spojenie s prírodou. Nejaká druhá kategória je znovu nájdenie príslušnosti k nejakému miestu. Tretia kategória je priorizovanie miest a ľudí, ktorí to najviac potrebujú. A štvrtá kategória je vytváranie cirkulárnych ekosystémov a podpora cirkulárneho myslenia. No a ešte každá z týchto kategórií, akože uznávam, že držať toto v hlave je pomerne náročné, tak ale treba vedieť, že kde to hľadať. Ešte v každej z týchto kategórií sú kategórie, že Champions, čiže nejaké etablované inštitúcie, organizácie a potom tie Rising Stars, čiže to sú pre mladých ľudí. A tento rok bola udelená aj špeciálna cena pre zamýšľanie sa nad obnovou Ukrajiny a ešte aj druhá cena za obnovu Ukrajiny, takže preto ich bolo 20. Takže to nejak sedí, neviem to teraz prepočítavať. A tuto máte teda tie sumy, že ktoré miesto získa akú finančnú hodnotu. Tie finančné sumy možno nie sú také zaujímavé, ako je zaujímavé potom to celé promo, ktoré je na to napojené a tie možnosti získavať kontakty. No a jediným projektom, ktorý teraz postúpil do shortlistu 2024, bolo vlastne revitalizácia sídliska KVP v Košiciach od Združenia Spolka.
a bolo to vlastne v tej kategórii Reconnecting with Nature, čiže znovu spojenie s prírodou. Je tam obsiahnuté hospodárenie so zrážkovou vodou, zásady obehového hospodárstva, prosperujúce a krásne prostredie pre všetkých. No a toto je práve jeden z príkladov, na ktorom vieme vysvetliť to, že potrebujeme aj ako architekti a architektky pracovať interdisciplinárne. Konkrétne spolka sa zamerala na spoluprácu s odborom sociológia. Na tomto projekte spolupracovali, myslím, že 2 sociologičky. Dá sa to všetko vyhľadať, majú na to aj podstránku. No a prečo ešte bol tento projekt vyzdvihnutý vlastne medzi najlepšími projektami z celej Európy, poťažmo sveta? Pretože je to niečo, čo sa zameriava na určité lokálne riešenie problému, ale je to niečo, čo vedia si zobrať a jednoducho aplikovať aj v akýchkoľvek iných mestách, ktoré majú degradovanú nejakú panelovú výstavbu. A to je vlastne tiež cieľom architektúry, nie len teda stavať niečo krásne, čo bude akože super vyzerať na stránkach nejakého lesklého časopisu, ale aj naozaj robiť kvalitné prostredie pre ľudí a toto je jedna z možností. Ale chceme aj krásne stavby na stránky nášho časopisu Koncept, reklamná vložka. Tu mám ešte staršie projekty, to teda tak rýchlo preklikám. Už od roku 2021 existuje táto cena, čiže bola 21, 22, 23. Teraz bola 4. krát udelená. Toto bol projekt, ktorý bol medzi finalistami z roku 2022. Akože tam by som tú kvalitu architektúry, poťažmo urbanizmu hodnotila tak ako rozpačito, ale v podstate, čo bolo ocenené na tomto projekte, jazero pri vrchu Hrádok, Združenia Algard Art, bola vlastne starostlivosť o jazero, ktorá bola spojená s nejakou kultúrnou, umeleckou funkciou a viedla ľudí k prirodzenej potrebe starať sa o prírodu a poriadok. Čiže mali sme tento zapojenie tých ľudí, mali sme tam to Reconnecting with Nature, spojenie sa s prírodou. Toto je výborný projekt, ktorý stále funguje. Všimla som si, že takých projektov existuje viac v rôznych krajinách, ale toto je teda náš slovenský. A je to naozaj oceneniahodná iniciatíva v rámci kategórie Products and Lifestyle, čiže produkty a životný štýl. Nie je to úplne, že architektúra skôr do tej oblasti dizajnu, ale zase aj v rámci interiérového dizajnu si viem predstaviť alebo nejakých stavebných materiálov takéto niečo. Je to certifikácia Repairably, ktorá vlastne testuje a overuje, či určitý výrobok spĺňa 10 základných pravidiel manifestu. A tých 10 pravidiel asi nevidíte na tom malinkom slajde. To je výborné sa tu rozprávať a nevidieť svoje publikum. Ale je to jednak nejaká kompostovateľnosť toho produktu, to, že či sa dá opraviť. No, je tam vlastne 10 kategórií, ktoré vám dajú feedback, že či ten váš produkt môže byť opraviteľný a nejako cirkulárnejšie využitý, nielen jednorazový, čo je, myslím si, že je veľmi dôležité. No, ďalšia realizácia, ktorú zrejme ako architektky poznáte, skupina Woven, to tam nemám napísané, tak pardon, boli nominované na New European Bauhaus cenu 2021 v kategórii regenerácia urbánnych a rurálnych priestorov. A je to práve táto sauna, ktorá nevyužíva žiadnu elektrínu,
postavila sa za účasti miestnych komunít, zamestnávala ľudí zo znevýhodnených komunít a dodnes sa udržiava. Ďalším projektom, ktorý je viac do toho dizajnu ako vyslovene architektúry a stavebníctva, je projekt Breathe In, Breathe Out, vôňa biomateriálov budúcnosti. Štúdio Crafting Plastics vlastne sa venuje technikám, materiálom a procesom pre konštrukcie a dizajn. A toto bola taká inovatívna záležitosť. Myslím, že to bolo vystavené potom aj vo Viedni, kedy sa snažili tam zapojiť aj určité čuchové vnemy, ale inak robia vlastne z tých bioplastov čokoľvek, takže odporúčam si ich pozrieť, pokiaľ ste tak ešte neurobili. No a toto teraz prichádza osobné okienko, teda pohľadnice z dvoch New European Bauhaus festivalov. Toto bol prvý festival, ktorý sa konal v roku 2022 v tejto krásnej budove zrekonštruovanej Gare Maritime od Neutelix Riddick Architects. A to som teda ja s určite veľmi známym Remom Kohlhaasom, ktorý teda bol pozvaný ako jeden zo speakerov. Na vedľajšom obrázku je Ursula von der Leyen, ktorá sa práve nachádzala v tomto Museo Nazionale delle Arti, proste v múzeu 21. storočia v Ríme, ktorá bola s nami v Bruseli v tomto Gare Maritime iba online. Takže tam sa konal teda prvý festival. A táto bývalá železničná stanica, nákladná železničná stanica, neviem, či ju doteraz niečo predčilo, ale mala také prvenstvo, že tam vlastne boli najdlhšie trámy použité. Je to teda drevostavba tam vo vnútri. A ježišmarja, takto, no. A toto je môj najsilnejší projekt z toho prvého festivalu. Volá sa Who's Next, alebo teda kto je ďalší. A je to totálne projekt o architektúre, aj keď niekedy tam nevidíme žiadnu architektúru a ide konkrétne o architektúru pre bezdomovcov, alebo teda ľudí bez domova. A je to projekt, ktorý kuratoroval teoretik architektúry Daniel Talesník, ktorý spravil takúto výstavu a rovnomennú publikáciu. Čiže to je ako na margo, že akým témam sa dá venovať. A táto fotka je vlastne z obdobia covidu, keď boli takto spravené nejaké značky, kde si mohli ľudia bez domova postaviť stany, aby dosahovali tú vzdialenosť. Čiže trošku to akoby naštartoval aj COVID, že sme si uvedomili možno niektorí v spoločnosti, že nie je to také jednoduché, že byť doma, ale keď nemáte ten domov, tak ako pôjdete domov? A že aj toto je otázka, kde sa dajú zainvolvovať do riešenia architekti a architektky. Ale v podstate tá knižka prichádza k záveru, že dizajn nie je to jediné, čo nás akoby spasí, čo je podľa mňa veľmi, veľmi realistický prístup, že aj keď máte akokoľvek dobre navrhnutý nejaký prístrešok alebo akokoľvek je lacný, krásny, kvalitný, tak pokiaľ nepracujeme na tej spoločnosti ako celku a pokiaľ sa nevenujeme naozaj tým sociálnym problémom, čo je v rámci tej NEB trojky, tá krása, sustainability a tá spolupatričnosť, tá together, tak nás naozaj iba krásny dizajn nespasí. Takže toľko k tomu. No a teda slovenské okienko, že počas toho prvého nového európskeho Bauhausu, kým my sme sa fotili s Remom Kohlhaasom, tak vlastne
Manifest 2020 odpálil prvú konferenciu a spoločne s Goetheho inštitútom na Slovensku sme robili ešte takýto projekt. Volal sa Year of Climate Care. Ešte stále má, myslím, funkčný web, takže tam si môžete popozerať nejakých ďalších potenciálnych partnerov alebo ľudí, ktorí sa venujú týmto témam. A malo to také viac presahy do oblasti dizajnu a umenia, ale aj architektúra tam podľa mňa patrí. A takým motom toho projektu bolo, čo vidíme na tom logu, čiže connecting, spájanie kreatívnych ľudí a projektov, aby sme vytvárali fresh, teda nejaké čerstvé alebo svieže riešenia pre klimatickú zmenu. No a toto už je NEP Festival 2024, kde teda už neboli celebrity typu Rem Koolhaas, ale teda toto bola taká naša československo-polská skupinka, Mária Benečková-Ryšková, a toto bola tzv. Toto sú všetci laureáti a laureátky tých 20 projektov, a toto bola inkluzívna fashion show, čiže aj týmito spôsobmi. Toto je len pár projektov, ktoré sa tam myhli a ktoré som mala možnosť si z tej rýchlosti pozrieť, lebo naozaj tam boli desiatky, stovky účastníčiek. Tuto je myceliový domček. Mycelium je momentálne ako veľmi, veľmi skúšať experimentovať s novými materiálmi, ktoré sa dajú použiť aj v stavebníctve. Toto bol taký prístrešok. Potom výborný projekt, ktorý má aj veľmi dobre spracovaný web, aj nejaké ďalšie výstupy, je toto Gendered City, čiže nazvime to feministické mesto, alebo teda mesto, ktoré je nejako rodovo spravodlivé. To je určite ďalšia z tém, ktoré sú medzi prioritami rôznych európskych politík. No a toto je teda Mária Beňačková-Ryšková, ako moderuje diskusiu. Áno, teda z celebrit zrejme poznáte Ruth Schagemann, ktorá vystúpila na fóre. A tentokrát sa konal festival v takzvanom, volá sa to, že Parc du Cinquantenaire a Múzeu histórie v Bruseli, a nešlo tam teda o promovanie nejakej krásnej drevostavby, novostavby, ale skôr som mala pocit, že v rámci tej architektúry sú tam takéto drobné pavilónové stavby uprednostňované. Toto je to mám zle popisku, toto je mexický projekt, ten, čo tu mám tú popisku, ten Caterpillar pavilón bol vlastne tam ďalej. A toto je tzv. Portable City od ateliéru Enorm, čo sú architekti Carmelo Rodriguez a Rocio Pina, ktorí sú z Madridu. A je to určite akože jeden z trendov súčasnej architektúry, že teda robiť takéto variabilné nejaké sedenia, nejaké pódia, niečo, čo je malé, lacné. A trošku mi to akože evokuje aj tie vlastne prístrežky, ktoré môžu pomáhať v určitých krízach. A áno, rôznym krízam čelíme a ešte budeme čeliť, takže toto je jedna z takých akože rýchlych prvých zásahov architektúry a dizajnu. A áno, práve tomu sa venuje Shigeru Ban, ktorý je tiež jedným z architektov, ktorý robí architektúru a je v úzkom kontakte s hnutím Nový európsky Bauhaus. Ja som si tu teda vypichla také tie vyslovene, že
o architektúre témy, ale ono je toho samozrejme o mnoho viac. A Shigeru Ban je teda aj nositeľom Pritzkerovej ceny a od určitého času si povedal, že ho viac naplňa riešiť proste nejaké také záchrany pri katastrofách. Samozrejme, že nemôžeme to robiť všetci a všetky, ale je to zaujímavý model fungovania a je to tiež jedna z oblastí architektúry, kam až môže siahať. No a Shigeru Ban práve bol v úzkom kontakte aj so slovenskými kolegami a kolegyňami, keď vypukla kríza na Ukrajine, keď nám sem začali prúdiť teda desiatky Ukrajincov, tak vlastne použil sa jeho paper partition systém vlastne vtedy v Bratislave v tom bývalej autobusovej stanici. Neviem, či to tam ešte funguje, už asi nie. Toto mám ešte nejakú fotku z diskusie, ktorá bola vlastne na úrovni starostov nejakých miest. Toto je eurokomisárka. A potom tam boli teda aj rôzne umelecké vložky, ktorých cieľom bolo v podstate pripútať pozornosť médií, pretože áno, keď sa tu bavíme o tom, že nestaviame niečo, čo hneď má veľký zisk a čo hneď má nejaký vplyv, tak to možno nebude niekomu pripadať sexy a tiež to potrebujeme to dostať nejako do médií, takže v tom ja vnímam tú úlohu takýchto umeleckých vložiek. No a okrem toho vystúpil výborný nemecký fyzik a klimatológ Hans-Joachim Schnellhuber, ktorý vlastne pripomenul tvrdé fakty o zmene klímy. Aj keď som tam spomínala, že čo sú ciele Parížskej klimatickej dohody, tak podľa neho sme to už dávno prekročili a už je to vlastne ako keby také depresívne, ale stále prevláda názor vo vedeckej obci, že keď príjmeme určité rázne opatrenia, tak môžeme túto krivku narastu teploty na prelome storočí zvládnuť a začať s určitou obnovou. A že tá obnova práve spočíva v tej kombinácii toho high-tech a no-tech. Že nejde o to, že teraz vrátiť sa všetci do jaskýň a prestať používať najnovšie technológie, ale používať ich rozumne. A že to je také určité posolstvo, ktoré sa tak vynie ako celým týmto rámcom. No a akože to som možno nespomenula, že jedným z takých filozofických pozadí tohto Bauhausu je aj to, že politici, ktorí rozmýšľajú teda progresívne, to je na Slovensku asi zlé slovo, ktorí rozmýšľajú múdro, tak nejdú na to tak, že dobre, teraz zakážeme ľuďom používať takéto a takéto technológie a tým dosiahneme zmenu klímy, ale že tá motivácia má vychádzať aj z niečoho pozitívneho a preto je tu tá snaha akože tých ľudí naozaj namotivovať, že preto je tam tá krása a toto všetko. No, zopakujem teda deklaráciu, ktorá vznikla na Slovensku. Chcela som z nej možno aj prečítať, ale neviem, či na to máme čas. Tak aspoň jednu vetičku prečítame. Takže vyzývame a žiadame vládu Slovenskej republiky, aby venovala iniciatíve Nový európsky Bauhaus pozornosť primeranú jej celospoločenskému významu. Vyzývame ju, aby jasne vyjadrila politickú vôľu a vybudovala aktívny kontaktný bod Nového európskeho Bauhausu ako správnu a informačnú platformu Nového európskeho Bauhausu na Slovensku tak, ako je to už v iných krajinách EÚ. No tak zrovna toto vyzerá už byť viac menej splnené. A ďalej. Aby zabezpečila spracovanie a schválenie politiky, architektúry a stavebnej kultúry v Slovenskej republike, ktorá by podľa vzoru iných európskych krajín, ako aj samotnej Európskej komisie, zadefinovala strategický rámec rozvoja krajiny
pri formovaní kvalitného prostredia pre život jej obyvateľov a zabezpečila jeho vysokú estetickú kvalitu a kultúru pri dosahovaní klimatických cieľov v zmysle energetickej hospodárnosti a dekarbonizácie, udržateľnej mobility a biodiverzity s ohľadom na znevýhodnené skupiny obyvateľstva. Ešte je tam asi tak 6 ďalších odsekov, takže nech sa páči, tu máme QR kód alebo web stránku. No, ak ešte vládzeme, tak sú tu granty. Tuto v tej spodnej časti tohto slajdu vidíme rôzne programy Európskej únie. Sú to hlavne tzv. Komunitárne granty, to je niečo iné ako štrukturálne. Tieto komunitárne sú vlastne určené na pokrývanie nejakých oblastí, ktoré sa väčšinou navzájom neprekrývajú. Ale ako preto aj mňa vlastne začal zaujímať tento nový európsky Bauhaus, že ono sa to nedá úplne nedá sa to izolovať, že je to tak transdisciplinárna záležitosť, že nemôžete povedať, že to sa týka iba stavbárov, alebo to sa týka iba umelcov, iba dizajnérok, iba fashion a tak ďalej. Čiže týka sa to vlastne týchto všetkých programov, aj Erasmus+, lebo tam máme vzdelávanie a my potrebujeme, keď teda sa snažíme o nejakú funkčnú spoločnosť, potrebujeme aj vzdelávať či už žiakov na základných školách, stredných, vysokoškolákov, učiteľov. No a toto je teda moja parketa. Keby ste potrebovali niečo bližšie k programu Kreatívna Európa, zaoberáme sa hlavne projektami v oblasti umenia a kultúry, čiže aj z oblasti nejakej drobnej architektúry alebo výskumu architektúry a tak ďalej. No a potom je tu program Horizont Európa. Program Kreatívna Európa je teda zameraný na kultúrne a kreatívne odvetvia. Má takú štruktúru, že sú tu jednak horizontálne akcie, to sú také tie granty, kde sa dáva projekt, potom sa čaká, kým sa to vyhodnotí a dajú sa získať finančné dotácie. Potom sú tu rôzne sektorové podpory, tie sú udeľované priamo alebo na základe nejakých ďalších kľúčov. A sú tu tzv. Špeciálne akcie, ako sú ceny pre kultúru. Tam patrí jednak cena pre hudbu, kultúrne dedičstvo, to je cena Európa Nostra a potom je tu Miss van der Rohe Award. Čiže to je tiež niečo, čo je kofinancované z Kreatívnej Európy. Európske hlavné mesto kultúry, ktoré nás čaká v roku 2026 v Trenčíne. Značka Európske kultúrne dedičstvo a tak ďalej. Čo sa týka tých grantov, tak najbližšia výzva bude niekedy koncom roka 2024, takže tiež môžete sledovať Kreatívnu Európu, keď sa to vyhodí a vtedy sa dá žiadať o projekt. Sú tam tzv. Malé, stredné a veľké projekty. Pri tých malých je to suma 200 000, pri tých veľkých 1 milión a pri tých stredných 1 milión a pri tých veľkých až 2 milióny eur, ktoré sa dajú získať na nejaký projekt, ktorý spočíva buď v nejakých prednáškach, vzdelávaní, ale aj v nejakých možno nejaké festivaly, nejaká tvorba, nejaké workshopy a tak ďalej. Tá žiadosť sa podáva cez tzv. Search Funding and Tenders portál, má administratívnu časť, potom technický popis projektu, samozrejme prílohy ako rozpočet, zoznam predchádzajúcich projektov a tak ďalej. A všetko sa to vyplňa, potom podáva sa to online, čiže ako som spomenula, tá výzva bude koncom roka a deadline, čiže vtedy, keď to treba podať, je začiatok 2025, ale tá výzva býva otvorená pár mesiacov. Toto je modelový projekt z minulosti s témou architektúry, do ktorého bola zapojená Fakulta architektúry a dizajnu. Išlo tam o
výskum, čiže výstupom boli konferencie a kniha, volal sa Women's Creativity Since the Modern Movement, čiže postavenie žien v rámci od teda Modern Movement až po súčasnosť. No a ďalším komunitárnym programom, ku ktorému teda ja viem iba veľký základ, treba sa obrátiť na pani Elenu Žákovú z Národného kontaktného bodu, ktorí sa nachádzajú v CVTI. A v rámci tohto horizontu existujú, oni to majú zase inak členené, tzv. Klastre. A práve pod týmto klastrom 2 budú zaradené špecifické výzvy, ktoré sa explicitne volajú Nový európsky Bauhaus. Ale vravím, že aj v tej kreatívnej Európe, aj hoci kde inde, že keď sa naozaj ide podľa tých princípov Nový európsky Bauhaus, tak má ten projekt šance uspieť, lebo je to jedna z priorít. No a tieto horizontové výzvy majú ešte taký krásny názov, že destination, čiže je nejaká akoby cesta do nejakej destinácie, takže k destinácii NEB máme teraz k dispozícii 20 miliónov eur a treba vytvoriť krásne, udržateľné a inkluzívne štvrte so zameraním. A toto som ešte nechala po anglicky, kým sa to nejako zaužíva v slovenčine. Čiže jedna výzva je využívanie potenciálu, teda výskum potenciálu sekundárne nejakých bioproduktov, sekundárnych bioproduktov. Druhá výzva je modely spravovania, nejakého ko-dizajnovania a spoločnej výstavby verejných priestorov a komunít. No a tretia výzva je vytvoriť vlastne niečo ako nový európsky Bauhaus Hub. Teraz to má názov ešte ďalšie slovo. A deadline je teda 19. septembra, takže toto je možno teraz zaujímavé si rýchlo naštudovať, aj keď neviem, či už nie je neskoro, ale veríme, že nie. No a čo ešte je zaujímavé v tejto súvislosti spomenúť, je, že máme Európsky rok zručností, ktoré tiež majú za cieľ dosiahnuť sociálnu spravodlivosť, odolnosť, že tam sa mi to totálne prelína s tými princípmi nového európskeho Bauhausu. Takže to len tak, aj rok 2024 je rokom európskych zručností a oni tam mali také stereotypné obrázky robošov v príľbách, tak ja som tam pridala trošku aj takých kultúrnych pracovníkov. Dovolila som si použiť fotku z webu Novej Cvernovky, že aj to je práca, aj to je práca možno na nejakej architektúre, ale z iného pohľadu. A čo je vlastne ešte ten Bauhaus, že je to nejaký think and do tank, to je taký ten akože akoby miesto, kde môžete načerpať energiu, načerpať nejaké inšpirácie, že čo treba, ako sa teraz dá myslieť a čo sa dá robiť. A čo tam ešte patrí? Renovácie budov, cirkularita, umenie, kultúrne dedičstvo, vzdelávanie, pojem Smart City, pobrežné oblasti, mestská regenerácia krajiny. A nový európsky Bauhaus je v podstate preložený New Europe. už mám toho, už veľa rozprávam. Európska zelená dohoda do hmatateľnej zmeny. No. A blížime sa ku koncu a toto je teda kontakt na mňa v rámci Kreatívnej Európy a tiež mám teda potvrdené od stavebného úradu, že pani Jana Ondrej-Mišková začne robiť na tejto agende. Takže 19. septembra nové výzvy. A pozrieme sa, ako sme na tom s otázkami z publika.
Pomôžem, ja to sledujem, ale teda mám informáciu, aspoň som nezaregistrovala žiadnu nejakú otázku ani komentár, takže nie som si istá, že Všetci zaspali, alebo... či tam ešte niekto je na druhej strane, tak pokojne sa aj prihláste, alebo nám napíšte. Ešte dávame poslednú takto príležitosť. Takže budeme veľmi radi. Možno aj by ste mohli pozdieľať vašu skúsenosť, že či ste sa s témou stretli, že či ste tu ako keby prvýkrát počujete o téme European Bauhaus, respektíve ak už ste mali nejakú skúsenosť, či sa vidíte v tých projektoch, nejaké styčné body s vašou prácou alebo vo vašich aktivitách, čiže pokojne aj týmto spôsobom. Možno sa zapojte, budeme veľmi radi. A nemáme žiaden predel ešte pripravený, ale kľudne, keď by si chcela niečo ešte zdôrazniť, tak nech sa páči. No ešte vlastne v rámci popularizácie tej témy chystáme ten časopis Koncept, takže budeme sa tešiť, keď si ho kúpite, predplatíte, mal by výjsť v septembri a kurátorka bude spolu so mnou aj Mária Beňačková-Ryšková a tam sa chceme fakt zamerať na konkrétne projekty a to, čo sa dá v tejto oblasti, k čomu sa dá pripojiť na Slovensku, ako to funguje na Slovensku a tak ďalej. No výborne, tak už sme aj zbudili ich nejakú reakciu, takže ďakujeme pani Domíkovej za pozitívnu spätnú väzbu a Tomáš Subota. Nepočujem to po prvý raz. Chcem sa opýtať, a ako a či je možné zo strany komunálnej samosprávy žiadať o nejaký grant pre aplikáciu princípov NEP? Áno, samosprávy sú oprávnenými žiadateľmi aj v programe Kreatívna Európa, aj v programe Horizont. Jediné také formálne obmedzenie je, že v týchto veľkých grantoch nemôže byť partnerom ako jednotlivec, ako umelec, umelkyňa, že musí to byť nejaká právnická osoba a ešte musí mať minimálne 2 roky trvania, no tak pre samosprávu to asi je. Nech sa páči, Nori, ešte doplň. Ja som len chcela taký konkrétny postreh k tomu, k tým samosprávam doplniť, že napríklad v Španielsku je nový európsky Bauhaus veľmi rozšírený a podporovaný aj zo strany samospráv a v poslednom ročníku cien nového európskeho Bauhausu bolo prihlásených asi najviac projektov práve zo Španielska a veľká väčšina z nich prihlásili samosprávy. Napríklad Barcelona je veľmi aktívna, čiže niekoľko projektov mestských, barcelonských, v podstate organizácia niečo ako náš Metropolitný inštitút, tak takáto barcelonská organizácia prihlasovala niekoľko projektov, čiže určite áno. Áno, a tie projekty vlastne nemusia ich prihlásiť len autori a autorky, ale to sú vlastne tie ceny, hej, ale keď sa pýtate na granty, tak dá sa žiadať aj o granty. No. A ešte podotázka, kto spravuje fond NEP a ako sa uchádzať o tieto granty? Nemám nejakú informáciu, že by existoval nejaký fond NEP. No ono je to tak, že to je vlastne úplne nová iniciatíva. Tieto komunitárne granty fungujú v 7-ročnom období a toto prišlo v strede toho obdobia ako v podstate riešenie nejakého akútneho problému. Takisto ako v rámci Kreatívnej Európy niekedy, že máte naplánované to 7-ročné obdobie, ale udeje sa nejaká vojna, kríza, tak sa vyhlasujú nejaké ad hoc výzvy, takže aj toto sa tak zapracúva pomaly do všetkých štruktúr. Zase doplním. NEB nemá samostatnú finančnú kapitolu, ale vlastne vo všetkých, aspoň trochu na kultúru zameraných grantoch Európskej komisie sú vlastne vyhlásené projekty, ktoré sa týkajú NEP, respektíve, aj keď sa priamo to nemajú v nadpise, tak treba v nich aplikovať princípy NEBu. Čiže NEB nie je samostatná kapitola alebo samostatný nejaký štrukturálny fond, ale je to skôr, sú to vlastnosti tých projektov, ktoré sú preferované a ktoré sú financované z iných zdrojov. No a možno je to práve preto, že je to tak interdisciplinárne, že sa to môže týkať aj toho živého umenia, aj toho dizajnu, aj stavebníctva, aj infraštruktúry, správy verejných vecí. Tak nejak.
Takže ako sa uchádzať o grant? Asi sa skontaktovať s pani Žákovou z CVTI a väčšinou sa podáva tá žiadosť v angličtine, treba k tomu také tie základné dokumenty, ako nejaké stanovy alebo nejaký iný zriaďujúci dokument do tej organizácii, potom teda názov toho projektu, projektové aktivity, rozpočet a všetky tieto záležitosti. Treba si vystriehnúť určité termíny, a prečítať si, väčšinou ku všetkým grantovým výzvam existujú nejaké príručky, čiže najprv treba začať štúdium tejto príručky a treba si uvedomiť, že čo chceme robiť a potom na to hľadať nejaké nástroje. No. A potom na oficiálnej stránke nového Európskeho Bauhausu Európskej komisie sú vždycky v záložke aktuálne výzvy. A nie sú to granty NEBU, sú to treba z Horizon Europe alebo Creative Europe alebo všetky rôzne iné, kde je vždy špecifikované, že áno, tento sa týka aj NEBU. To nás dielame. Teraz Zuzka upozornila teda na webovú stránku. Ale ja to mám vlastne v tej prezentácii jeden link na ten map. To som ešte neotvorila. Takto prezentácie budú že vieme zaslať, takže určite tie informácie pre linky budete mať priamo z prvej ruky. Toto to je, no. Proste na to kliknem, tak mi to... Malo by byť. Vidíme to? Tak, to je presne. Hej. Tak. To je presne ono a tam treba sledovať priebežne, že ktoré sú vypísané výzvy a na čo sú zamerané. Super. Aha, a ešte jedna vec, že k úspešným projektom, čo som zabudla, že vlastne v rámci Košíc bol podporený takýto projekt, ktorý sa teda explicitne volal Youth for Bauhaus a bol zameraný na stredoškolákov. Bolo tam viacero krajín a vlastne išlo tam o to priblížiť princípy nového Európskeho Bauhausu stredoškolákom a ako formu si zvolili estetiku Minecraftu, čiže počítačovej hry, v ktorej si môžete niečo stavať. A tak to tam vyzeralo. Takže takéto. A vydali z toho aj takéto príručky, že si to môžu stiahnuť nejakí ďalší pedagógovia a využiť to. Takže aj toto je typ projektu a ten bol zase podporený cez Erasmus. Takže je to fakt, že na tých žiadateľoch, že čo zvolia ako tú svoju nejakú hlavnú stránku a potom ísť na to cez ten konkrétny program. Ale tak vieme, akože možno aj ja budem vedieť poradiť, keď sa mi ozvete. Zrejme ešte, čo nám pribudlo. Tomáš Sobota, rozumiem, teda reaguje na tú predošlú otázku. Chcel som vedieť, či sa mesto môže uchádzať o nejaký grant, ale asi jednoduchšie je uchádzať sa o cenu. Ďakujem za vysvetlenie. No, akože určite je to jednoduchšie, ale môže. Aj druhé funguje. Dobre. Ešte si chcela upozorniť na nejaké... Len do vysvetlenie, tie ceny boli financované z nejakých grantov predtým, ako boli realizované tie projekty, čiže jedno aj druhé funguje. Dobre, asi všetko. Takže nech sa páči, ešte ak niekomu napadla nejaká otázka, tak ešte ju zachytíme, ale ak teda nie, tak ja možno odpočítam takéto ukončenie dnešného webináru. Kľudne Nori môže sa pripojiť do obrazu. Poďte. A ja by som to takto spoločnosti teda spoločne ukončila. Ďakujem veľmi pekne. Začnem takto od Zuzany, Zuzana Pastierčák-Duchová a ďakujem pekne aj Nore Vranovej a ďakujeme veľmi pekne vám, že ste s nami vydržali. Budeme sa tešiť, ak nám pošlete možno nejakú spätnú väzbu.